Takže čaute, je tu Krenlaur a vítam vás pri novom, video sa to asi nazvať nedá, ale také ukážky toho, určite ste o tom už počuli, je to Clash Royale Chest Tracker a je to vlastne stránka, ktorá vám v aplikácii a hry Clash Royale ukáže vaše staty a prichádzajúce česty. Napadlo ma to sem dať, lebo niektorí určite nevedia, ako sa tam dostať, takže prvé najzákladnejšie je do vyhľadávača napísať Stats Royale, tady už to máme, statsroyale.com. Tady zdáte váš player tak, ten najdete pod svojím, keď si dáte v Clash Royale, já vám to ukážu. Tak dáme hľadať a už mi to najde. Tady mám meno, level, potom mám klan, najvyššie trofeje, posledné trofeje, koľko som vyhral kariet, koľko som na turnej vyhral kariet, koľko kariet som donatoval, koľko som mal, aký som mal rank v minulej sezóne, koľko som mal trofejí na minulej sezóne. Toto je niečo podobné. Tady mám výhry, prehry, koľko z tých výher som dal Free Crown Win a Leech mám done. Takže vlastne to máte pri tých od tých 4000 sa máte. Takže vy si zadáte profil a potom dáte refresh. Ako ste si mohli už tady dole všimnúť, tak máme upcoming chest, to sú prichádzajúce česty. A ja si to môžem všimnúť, že česta, ktorá mi teraz spadne, bude silver, potom budem mať ďalšiu silver a tady máte poradie, za koľko mi padne. Čo tu vidím, mám tady giant chest, potom magic chest a legendary chest, super magical chest a na konci mám epic chest. Tady si môžeme dať refresh battles, což je vlastne to, že uvidíte vaše bitvy, ako ste išli. A to je všetko, čo vlastne táto stránka umí. Potom tu má aj cards, čo máte vlastne, že si môžete vybrať. Už tu máte aj Flying Machine. A pozrieme sa na Mega Knighta treba. Tady máte popis. Potom máte, že je to Legendary Troop, ktorý môže byť najít v arénach 10 a výš. Máte, že útočí je to pozemný, ide po zemi a útočí na pozemné. Hit speed je 1,8 sekundy, což je pomalší než normálny Knight, ale rýchlejšie než Sparky. Rádius jeho útoku, to znamená, že dáva splash damage, ktorý má rádius 1,3, takže si budem môcť sa vyporiadať aj zo Skeleton Army. Tady máte dash range, niečo jak bandita, akurát, že keď vlastne on skočí, tak dá ten splash damage. Tady máte dosah a tady máte potom už rýchlosť, ktorá je malá. Tady máte potom Mega Knight decky,
ktoré nechávam ako to už oni tam majú. A potom tu máme statistiky. Tady vidíme, koľko má hitpointov pri leveloch, koľko dáva arena damage, koľko má damage za sekundu a koľko má dash damage. To je ten skokový damage, ktorý keď skočí. Takže pri levelu 1 má také základné a pri leveli 5 to už vidíte, že sa to dosť vylevelilo. Damage za sekundu sa tam zväčšil aj ten dash damage, tak dosť. Tady mám, dobre, ešte sa pozrieme na Cannon Card. Prečítam vám popisok. Kanon na kolách. Prečítajte si to sami, ja sa to nechce čítať. Je to Epic Troop, môže byť najetý v čestách z arény 10 a vyš. Chodí po zemi a vlastne aj sa zamieráva na zem. Rýchlosť má rýchlú ako Lumberjack má vyššiu. Neviem ako. Range 5,5 to je... To tež neviem. By som sa musel pozrieť. Hit speed, tak ako Mega Knight a tady máme Cannon Card po smrti. Tady vidíme, že spavne jeden, ktorý má tie isté staty, akorát nejazdí. V začiatku troop, potom je to building. Tady vidíte card level. Na začiatku má 524 pointov, na najvyššom leveli 8. Má 1011 pointov, damage sa tam zvyšuje, pri tém najväčšom damage ubíra ako Nightwitch na základnom leveli. Ako Nightwitch proste. Potom to má damage za sekundu a ešte sa pozrieme na Skeleton Barrel. Tady vidíte popisok. Je to Common Troop, môže byť najetý v čestách z arény 6 a viac, výš. Je to targetuje buildingy, takže sa zameriava na buildingy, ide po vzduchu. Dosah míl, rýchlosť stredná a potom, keď spavnú Skeleton Container on Dead, tu majú nejak zle spravené. To malo byť, že je to spavne 8 skeletonov. Ale to nevadí. Potom, čo tu máme, je dosť zajímavý deck builder. Máme tu na výber arény. Ja som teraz ve Frozen Peaku, za chvíľu budem, ale mám už teraz odtať nejaké arény. A chcel by som hrať, poviem príklad, Graveyard deck. A tady už vidíme vlastne deck, čo mi vyjde. A tady je, že percenta výhry postavené na 10 129 hrách. Aj máte percenta, koľko percent je výhra percentuálna. Toto je
to je nejaký deck, neviem. A kebyže chcem ísť ešte tady Legendary z Ice Wizard, tam sa niečo dá vymysleť. Tam potom už sú tieto All Legendary decky, no. A ja si vyberiem, že chcem ísť Free Musketeers deck. Tady už mi to najde. Ale nechápem, prečo vlastne tu dávajú Goblin Gang, keď Goblin Gang je od 9. To ešte majú dochytané. Tady máme top list popular card. Takže populárne karty. Tady si dáme populárna karta je teraz Archerky sú. Tady máme Fireball. A môžeme si dať aj Popular Decks. Čo sú populárne decky? Treba v aréne 8. A dáme s výhrama. Dáme s popularitou. A dáme Classic Challenge. Ne, tak musíme dať Grand Challenge. Asi. Tady vidíme taký dosť dobrý, no. Aha, tak ne. Vidíte tady toto číslo? To je číslo, na koľko hrách sa to testovalo. Tým pádom, tady sú strašne nízke. To je všetko veľmi nízke. Tady není ani na 1/100. To nevadí. Ďalej by som sa chcel zmieniť o súťaži, ktorá je za 15 odberateľov. A je to vlastne súťaž za to, že sme dosiahli také číslo. V tejto súťaži toto zatvorím. Ide o výhry, ktorou je náhodný Steam Key, alebo 20 eurový, 10 eurový a 5 eurový gift card. Takže ak by ste sa chceli zapojiť do súťaže, tak ukážem vám ako. Tady máme e-mailovú adresu. Ja dám svoju. Tak. A teraz, ako sa nazýva YouTube kanál? Ja vám toto nechcem spoilerovať a nič z toho, čo sem dám, nemusí byť dobré a nemusí to byť zlé. Takže ja začerknem vždycky prvé. Aké je heslo z videa? Tady niekde na tomto videu bude heslo, ktoré vyskočí niekde vpravo dole. A toto heslo sem napíšete. Ja sem napíšem zatiaľ heslo. A tady máme, všetko je členov YouTube kanálu. A tady je dosť zajímavá vec. Prečo by sa práve ty mal vyhrať? Tady sa môžete rozpísať, ja neviem, koľko je tam. Môžete tam napísať, čo chcete. Napíšte tam, prečo by ste práve vy chceli vyhrať a potom tady pod tým vidíte, dá sa tam toho napísať dosť, takže môžete sa rozpísať. A tady je, čo by si chcel vyhrať, takže treba Steam Key. A tady je posledná, si členom Gaming Family. Toto už je na vás, či ste alebo nie ste. Buď napíšete áno, alebo nie. To už je na vás.
Tady máte, už začerknete, kde som roboť, ano. Tak. A dáme odoslať. A vaša odpoveď je zaznamenaná. Teraz ja si prepnem na toto a takto ja vlastne uvidím, kto. Tady máme e-mail. Tady mám e-mail, tady mám toto, kdo čo dal. A tady vlastně já vidím vaše odpovědi. Potom z těchto odpovědí vyberiem vždycky odpověď jednu za Steamky, no, ale všechno musí být správně. Ty, které mají být správně a ty, kterých se máte rozpísat, tak ty tam napište. Ale nie iba také, že bodku alebo tak. Rozpíšte sa tam proste. Tady je Steamky. Chcem vyhrať Steamky. Takže týmto pádom zapadáš do kategórie o výhercov Steamky. Pokiaľ bude moc výhercov o ten Steamky, tak sa vyberie jeden a ostatní sa dajú do gift kartu. A upozorňujem, to sú gift karty na Google Play. Tak. Sú to gift karty na Google Play, takže sa s nima môžete s nima platiť treba aj v Clash Royale. Určite aj tá 5 eurová, tam vám vystačí na pár gemov, na dokúpenie nejakých a na nejakú special offer, takže tady mám té nové a tady vlastně tady už máte aj ten název, já to ukážem, vidíte, tady to vyjde aj podľa mena. Malo by to byť. Ne. Ano, takto. Kliknete na svoje meno. Potom kliknete tady, si okopírujte tady tento odkaz pod vašim menom a dajte ho sem. A tady ještě niečo. Ne, tady nie sú žiadne. Zapamätám. Tady máme popular karty, droba skeleton arma za posledných 5 dní klesla. Nemáte ten deck build, to je chyba. To je chyba jedna arena. Že by sa pridávala nová arena. Počul som niečo o nejakej Titán aréne, ale neviem o tom ešte nič. Takto nechcem šíriť nejaké správy, ktoré nie sú pravdivé. Tak som ešte sa chcel pozrieť. Áno, a ešte by som sa chcel zmieniť o jednej veci, ktorý to prepnem. A je to o tom, že vlastne by ste mali, ja to ukážem na Clash Royale channel. Tady máte takto. Keď dáte zrušiť, akože to dáte odber a musíte ešte zakliknúť aj tento zvonček. Alebo v prípade, že máte druhú verziu YouTube, tak dáte povoliť všetky upozornenia na tento YouTube kanál. A potom iba dáte OK. To by bylo odo mňa všetko. Nezabudnite, že každý je členom Gaming Family, nie iba